Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli. No a vítam vás s najväčšou pravdepodobnosťou u predposlednom 10. pokračovaní tejto hry s názvom Môj život na farme 2. Áno, dámy a páni, počujete správne, naozaj je to už náš jubilejný 10. diel z tejto hry. Znie to neuveriteľne, ale takto rýchlo to nejak ubehlo. Vyše mesiac aj pol je za nami, no a pred nami už vlastne predposledný diel z tejto hry. A v zápäti dneska je to vlastne posledné akože video z tohto špeciálneho farmárskeho týždňa, keď to mám tak povedať, pretože už vlastne majstrovstvá sveta sú ešte stále v plnom prúde, takže vzhľadom k tomu som musel trošku pozmeniť náš herný formát, náš natáčací formát kvôli majstrovstvám. No a dneska sa nám končí ten druhý akože týždeň hokejový, ktorý sme mali taký skôr farmársky, takže no a dneska už s najväčšou pravdepodobnosťou predposledný diel z tejto hry. No a dnes nás čaká poprvýkrát v histórii tejto série len jedna jediná epizóda, ktorú odohráme, a to konkrétne epizóda číslo 49 z 50, ktorej nás čaká toho brutálne veľa, už ale veľmi malá objednávka od Carlosa. Tak bude to nejaký fígel, alebo viackrát sa prestrieda ten Carlos počas tejto epizódy, takže uvidíme. Ale ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní sa môžeme na to rovno vrhnúť. Takže dámy a páni, poďme pokračovať ďalej v našom odpočinkovom móde, v tomto našom odpočinkovom farmárskom simulátore. Poďme na to. Takže dámy a páni, ako môžete vidieť, sme pred bránami finále, pred nami predposledná 49. epizóda z 50, ktorý máme na obrázku, že komplet všetko, ale všetko zase nebudeme mať v tejto epizóde. Ale o najväčší masaker sa postará posledná 50. epizóda, takže na to sa môžete tešiť. Včera sme mali na dielku poprvýkrát len 4 epizód, aj napriek tomu, že sme mali 2 diely, tak sme mali proste, neviem čo to presne znamená toto. Potom sme tu mali deň bez obchodníka a zápätí aj Carlosa. Potom sme tu mali deň plných kompotov a croissantov. Potom sme tu mali deň plný medovín a bez kozičiek. No a teraz nás čaká epizóda viac menej so všetkým, keď to mám tak povedať. Ale zväčša to bude zberateľský deň a nejaké tam budú úlohy na výrobu. No a posledná 50. epizóda bude najťažšia, takže máte sa rozhodne na čo tešiť. No a dámy a páni, ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní môžeme ísť rovno na to, takže poďme pokračovať ďalej. Poďme na to. Takže ako vidíte, $240 pre Carlosa, absolútny no problém, takže to idem hneď z kraja takto urobiť, nech to máme vybavené. Nech máme Carlosa aspoň vybaveného. Takže paradajky, papriky nepotrebujeme dneska zbierať. No, pre tento džús, ale to v pohode. Takže presne ešte tieto 3 rady paprik a Carlos bude vybavený pre túto epizódu, chvála Bohu. Takže konečne je veľmi ľahký Carlos po dlhej dobe. Paráda. Takže Carlos vybavený, výborne. Paráda. Máme 53 tisíc vyše dolárov, čo je parádička. Dobre, takže v podstate zberateľský deň, keď to mám tak povedať, takže vlnu idem dať rovno. 4 kusy, takisto aj džemíky môžem dať. Takže a už môžem aj tieto džusy dať, paradajkové. Super, áno, konečne už zmizol toto poličko s tou paprikou, čo som zle zasadil, takže paráda, dočkali sme sa. Takže dneska kravičky a slepičky nepotrebujeme, takže jednoznačne vlnu si dáme pomôcť a ešte toto a energy drink si beriem. Ešte niečo? Už nič, zvyšok zvládnem sám, tak poďme na to. Takže čo najrýchlejšie, kým máme aspoň účinok. No a hoši do práce. Počkaj, som nedal tohto.
a hneď sa pracuje rýchlejšie. Ja si myslím, že toto bude aj najrýchlejšie dokončený diel v celej tejto sérii dozatiaľ. Pokiaľ budeme fakt taký dobrý, rýchly. Furt zabúdajú na ten špenát, to je neskutočné. Ako nás chval proste. Ale čo sa dá robiť? Aspoň, že nemusíme nič vyrábať zo pšenice dneska v tejto epizóde. Takže tak trošku kľud. Carlos už chvála Bohu nepríde, takže to sme poriešili veľmi rýchlo. No poďme hoši do práce, ešte sme neskončili zďaleka. Ešte máme toho dneska dosť. Ani hrozna skoro nikto neberie, to je neskutočné. A už mi vypršal ten energy drink. Ale teraz sa veľmi ani tá farma nekazí, lebo sme v podstate v predchádzajúcom dieli toho toľko nového zasadzovali. Aj nové tie zeminy sme dávali, takže chvala Bohu, aspoň raz sa nám tak neopotrebúva farma. Aspoň raz. Dobre, kozičku idem ostrihať. Keď už som pri tom. Zase ten špenát si nikto nevšíma, to je neskutočné. Sedem hrozien. Dvadsaťdeväť cukiet. To som si aj nevšimol, že som si už nabral ten rating na pomocníkov. A, obchodník, super. Takže určite juicy a toto berem. A to je asi všetko. Už iba jeden džem, ok, takže tí pomocníci nám neskutočne pomáhajú. No, super. Paráda. Takže a zrazu je to už aké jednoduché teraz. Vidíte, skoro vôbec sa nám nezničila farma. To je neskutočné. Skoro o nič sme neprišli v podstate. Takže aspoň raz. Konečne nám ako tak sa udržala farma. Super, takže zberateľskú časť máme za sebou, výborne, paráda. Ešte 4 vlny budeme potrebovať. A ešte po jednom džemíku. A po jednom džuse, ok. Takže tentokrát sa aspoň ako tak tá farma udržala, čo je veľmi dobré. Dobre, a teraz zasadzovať znova. Takže hrozno nám dosť odišlo, až 5 kusov. Už pomocníkov v tejto epizóde potrebovať nebudem. Ale to sa len pripravte, čo bude v poslednej epizóde za úlohy. Už tak trošku sa začínam obávať. Celý jeden rad.
No, takže teraz poďme kupovať, lebo sme prišli o takmer všetko, keď to mám tak povedať. Takže kvety ešte mám. Maliny potrebujeme. Špenát máme. Melón už mám iba jeden, tak ho musím kúpiť, lebo už mi tam dojde. Počkaj, hrozno máme, že? Ja už ani hrozno nemáme, okej, tak aj to treba kúpiť. Cuketu máme, pšenicu mám. Ešte čo, maliny nemám. Ja aj teraz som kúpil, aha. Tak to je asi všetko, ak sa správne dívam. Dobre. Ešte jedna malina. Dobre, super. Tri paradajky. Zdravíčko. Tak tá vlna. Super, dva kusy. A máme to, výborne. Musíme aj šetriť peniaze, lebo toho obchodníka v tej poslednej epizóde jednoznačne potrebovať budeme. Lebo to bude totálny masaker. Dobre, takže posledný džemík už beriem. Takže paráda, to by sme mali. Džemíky vybavené, super. Iba jednu vlnu zoberiem pre istotu. Dobre, takže teraz ešte na ten džús sa idem posústrediť. Wow, ešte len 12 minút, paráda, tak toto bude jednoznačne najrýchlejšie dokončený diel v histórii tohto let's playa. Lebo aj keby som v dobrom čase dokončil túto úroveň, tak rozhodne už nechcem tú poslednú dávať. Sice si na ňu budete musieť dlhšie počkať, lebo budúci týždeň ešte sú stále majstrovstva sveta, to znamená, že budúci týždeň sa ešte stále akože platí ten tak trošku prerobený rozvrh, alebo náš herný plán, keď to mám tak povedať. Pretože budúci týždeň to bude opäť taký trošku mafiánsky týždeň, no a budúcu stredu už sa konečne vrátime po skoro trojtýždňovej prestávke naspäť do našej série, tej mojej špeciálnej Top Gear časovky. Takže takto to bude budúci týždeň vyzerať. Dobre, takže toto už zoberiem. Super. Takže tým pádom juicy máme vybavené a už iba tá vlna zostáva. Takže brutálne ľahkú objednávku dal na túto úroveň Carlos. Ale dobre, dobre, pre nás dobre. Aspoň sme sa s tým nezdržovali. Takže teraz všetko opraviť, pretože všetko skoro budeme potrebovať na poslednú epizódu. Všetky stroje budú veľmi dôležité. Dobre, ešte toto opravíme. Takže dúfam, že mám fakt všetko predpripravené. 4 kusy naplnené, 4 kusy naplnené. Naplnené, naplnené, naplnené a pripravené, naplnené a pripravené. OK. Takže nemáme sa o čo strachovať. Takisto aj všetkých troch pomocníkov máme vopred pripravených, takže super. Takže sme kompletne vybavený a pripravený na poslednú 50. epizódu v tejto hre. Čo je dobré znamenie, samozrejme. Obchodník už ide zbytočne dneska, ale nevadí. Teraz budem trošku hnať kozičku. Máme brutálne veľa času, takže trošku požením tú kozičku teraz. Aby mi ešte dala tú štvrtú vlnu. Nech mám predpripravené všetko. Dobre. Kam ideš? Kam ideš? To bolo neskutočné ju dohnať vôbec ku vode aspoň.
Aha, takže sa nedá strihať, bohužiaľ, ale nevadí. Škoda. Takže aspoň zostane tam. Super, takže dámy a páni, znie to neuveriteľne, ale predposledná 49. epizóda v tejto hre je definitívne za nami. Odmena 75 tisíc, tak budeme mať skoro 100 tisíc na poslednú epizódu, takže paráda. Takže tamtoho obchodníka môžem totálne vyždímať. OK, takže paráda. Takže znie to neuveriteľne, ale ideme do finále, dámy a páni. No a teraz predposledný krát v tejto hre nasleduje cutscéna. Produkt roku sa blíži, akože ocenenie produkt roku sa blíži a v zápäti sa blíži aj ocenenie show alebo akože program roku. Fajn. Akože všetci vieme, že Líza je najlepšia, ale jej farma je na, akože na streche. Teraz ide o všetko, než kedykoľvek predtým. Jasne. Takže ide o všetko, ide o veľkú cenu, pretože môžeme získať dve ceny naraz. Produkt roku a show roku. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Takže ide fakt o všetko. A je to tu, dámy a páni, je to tu. Dočkali sme sa. Posledná v poradí 50. epizóda v tejto hre. Môj život na farme 2. Odmena za túto poslednú epizódu je rovných 100 tisíc dolárov. No a poďme sa pozrieť na naše posledné úlohy v tejto hre. Takže už vôbec nič tu nebudeme mať spoločné so zbieraním. Jediné, čo budeme zbierať, bude 35 hrozien, takže to OK. Potom 30 vln, takže a potom už nasledujú tie brutálne ciele. 30 vln, 30 vajec, 30 medov, 20 sírov, 20 kečupov, 20 bagiet, 20 croissantov, 20 kompotov a 20 paradajkových džusov. Tak to je neskutočné. To sú neskutočné ciele, ale čakal som trošku viac, ale okej, toto postačí úplne v pohode. Toto je finálová epizóda. Je to najdlhšia a najťažšia epizóda v celej hre, takže majte pevné nervy a pokiaľ sa vám to podarí dokončiť, tak cena bude vaša. Pamätajte si, že vytváraním dobrých komp si rýchlejšie zvýšite rating na privolanie pomocníkov. Jasne, jasne. Takže dámy a páni, naozaj znie to neuveriteľne, ale sme tu. Posledná 50. epizóda, ale počkáte si na ňu pekne dlho. Ak správne počítam, ďalší diel by mal byť až 3. júna, takže počkaj, nie 3., to je pondelok, 2. júna, pardon, lebo 1. júna už viem v hlave, že to je deň detí, v sobotu. Takže to si načakáte sa na túto poslednú 50. epizódu, ale už aspoň viete dopredu, čo nás čaká, aká odmena a o čom je posledná epizóda. Takže bude to v podstate čisto výrobný deň a zvierací, takže to bude totálny masaker a zo zbierania jedine hrozno. Takže v podstate melóny, cukety, špenáty už v podstate v tejto hre ani potrebovať nebudem. Takže super. No a postupne sa v tej poslednej 50. epizóde budeme zbavovať všetkých vecí, čo sú na hernej ploche. Teda všetko budeme predávať, lebo už to nebudeme potrebovať. Takže na to sa tiež môžete tešiť, ale bude to totálny masaker, to vám už teraz hovorím. Je to tu, dámy a páni, no ešte aspoň toto urobím, poslednú vec. Ešte aspoň ostriham kozičku, nech máme 4 vlny nachystané. A ešte ju trošku poženiem, nech aspoň mi narobí novú vlnu. Pokiaľ ju vôbec donútim, nejak sa jej do toho nechce. Dobre, už som ju akože donútil, aby robila to, čo ja chcem. No a ešte teraz trikrát sa musí najesť trávičky. No a čakám stále na tú objednávku Carlosa, ktorá bude určite brutálna. Zatiaľ čo, kozičku aspoň doženiem nejak. Takže kozička už bude predpripravená. Super, paráda. No a v obchode už v podstate nemusíme nič riešiť v tejto hre, takže
Všetko máme odomknuté, máme všetky semienka alebo plodiny, chceteli. Takže paráda. Potom všetky 4 zvieratá máme odomknuté. Máme odomknutých všetkých 7 strojov plus k tomu opravársky kufrík. Takisto máme odomknutých všetkých koľko? 2, 4, 6, 8 stavieb. No a máme zakúpených všetkých 7 upgradeov, takže paráda. No a máme skoro 100 000 dolárov, čo je tiež krása. OK, takže Carlos asi nepríde, asi si to šetri na druhú polovicu tejto epizódy. To je viac ako isté. Takže dámy a páni, toto už je naozaj záver dnešného dielu. Takže ja sa už pomaličky s vami začnem aj lúčiť na dlhšiu dobu z tejto hry, pretože ďalší diel z tejto hry bude až, ak správne počítam, toho 2. júna v nedeľu. Takže späť do menu a hra sa nám uloží. Super. Takže ešte raz sa poďme v rýchlosti pozrieť. Takže pozrite sa na to, dámy a páni, prešli sme neskutočne dlhú cestu od prvej epizódy až po túto 50. No a pred nami je veľká brána finále, takže naozaj máme všetko vo svojich rukách a pokiaľ to vôbec nepokazíme, tak tie dva trofeje show roku a produkt roku budú naše. Takže naozaj prešli sme neskutočne dlhú cestu, až sme sa dostali až ku poslednej 50. epizóde. Takže naozaj niečo neskutočné, ale proste sme to dokázali a to len za mesiac aj pol v podstate. Takže čo som fakt nerátal, takže úplná parada, ale hlavne nám dopomohol tento špeciálny farmársky týždeň, že sme v podstate natáčali len čisto diely z tejto hry. Takže dámy a páni, máme za sebou úspešne 10. diel z tejto hry, Môj život na farme 2, no a zápäťa aj najkratší diel z tejto série. A uvidíme, ako dlhý bude ten posledný diel, pretože raz keď som hral túto hru, tak tá posledná epizóda mi trvala celú pol hodinu, takže dúfajme, že tentokrát to bude o trošku rýchlejšie. Uvidíme. Takže dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť pri sledovaní dnešného s najväčšou pravdepodobnosťou predposledného dielu z tejto hry Môj život na farme 2. Verím, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ áno, tak určite nezabudnite dať pod video lajky, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, či už ohľadne tohto let's playa, ohľadne mňa samotného, ohľadne mojej tvorby, ohľadne mojich či už prebiehajúcich, alebo už dávno skončených let's playov, alebo ohľadne majstrovstiev sveta v hokeji, kľudne sa pýtajte dole do komentárov. Pod video samozrejme veľmi rád vám odpoviem, pokiaľ to bude možné, no od dneska po obede do nedele to bude trošku viac nemožné vám odpovedať, keďže budem mať menej internetu, keďže budem pravidelne cestovať, takže uvidím, ako budem stíhať. No a pokiaľ sa vám páči na mojom kanáli, užívate si moje videá, tak aby ste o nič neprišli, tak určite nezabudnite pod videom kliknúť na ten veľmi, veľmi vzácny odber a vedľa neho nezabudnite kliknúť na šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané let's playové, teda herné videá a výnimočne aj videá tie špeciálno informačné z majstrovstiev sveta v hokeji. Takže dámy a páni, to je už na dnes a zápätí aj do nedele a zápätí na tento náš, ak správne počítam, koľky? Náš 7. natáčací týždeň v tomto roku 2019, naozaj všetko. Takže želám vám počas nasledujúcich akože 4 dní, aby ste si ešte, aj keď to vyzerá s nami veľmi zle, ešte užili ten hokej, pretože Slovensko naozaj žije hokejom a sme naozaj, ako sa hovorí, hokejová republika a proste hokej je naša národná choroba. Tak si užívajte nasledujúce 4 dní bez mojej prítomnosti. No a proste robte to, čo chcete, a teda nie všetko, čo chcete, ale proste to, čo môžete.
No a proste užívajte si, dúfam, že už konečne slnečných dní, pretože teraz posledné 2 týždne u nás skoro každý deň pršalo a už o slnku neviem žiadnu zmienku skoro 2 týždne u nás v Martine, takže konečne sme sa dočkali dneska aspoň. Takže užívajte si 4 voľné dni bez môjho YouTube kanála. No a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Opäť budúci pondelok 20. maja, kedy budeme konečne po dlhšej prestávke pokračovať v hre Mafia 1, kde nás bude čakať poradí už 15. misia v tejto hre s názvom Bastard so šťastím. Takže dámy a páni, do tej doby sa naozaj majte pekne, užívajte si 4 voľné dni bezo mňa a hlavne žite hokejom. Takže dámy a páni, to je už naozaj všetko, lúčim sa s vami, no a do skorého videnia, priatelia, zatiaľ sa majte.